Ahojte, vítam vás na mojom podcaste Be Heal. Dnes si preberieme veľmi dôležitú tému. Nie je dôležitá iba pre spirituálnych liečiteľov, ale aj pre ľudí, ktorí nemajú so spiritualitou nič spoločné. Povieme si o energetických hraniciach, aj o ochrane vlastnej energie. Túto tému som si vybrala z toho dôvodu, pretože poslednú dobu veľmi veľa o nej počujem. Veľmi veľa sa o tejto téme s mojimi klientami aj rozprávam. A veľa odpovedí vždy dostaneme aj pri čítaní z duše. Častokrát sa ma pýtate pri čítaní z duše, a teda aj bytosti svetla, čo môžem urobiť preto, aby som ochránila svoju životnú energiu. Aby mi človek nejakým spôsobom nevedel ublížiť. A možno sa stretávam aj s tým, že mnoho ľudí ani nevie, respektíve netuší, ako si môže ochrániť svoju životnú energiu. Alebo možno ani neverí, že či to je aj reálne, či sa to dá ochrániť si svoju energiu. A preto som sa rozhodla, že budem o tom hovoriť. Že venujem podcast tejto téme. Ak by som to na začiatku vedela definovať hlbokou myšlienkou, povedala by som to asi takto. Nie všetko, čo cítite, je vaše. A to, čo dávame, nemusíme dávať bez hraníc. Ale poďme úplne od začiatku. Poďme si najprv povedať, aký je rozdiel medzi emocionálnymi, fyzickými a energetickými hranicami. Fyzické hranice chránia tvoje telo, tvoj osobný priestor. Je to napríklad, keď sa ťa niekto dotýka bez súhlasu, alebo keď ťa objíme niekto a ty s tým ani nesúhlasíš. Ja som veľmi objímací typ. Keď mám aj nového klienta a odchádza, vždy sa ho spýtam, či ho môžem objať. Možno sa cítite aj vy niekedy veľmi nepríjemne, keď sa vás niekto cudzí dotýka. Častokrát toto súvisí aj s tým, že vám niekto niečo hovorí a je veľmi blízko. Až sa začnete cítiť veľmi nepríjemne. Takže fyzickú hranicu môžeme povedať jednou vetou. Toto je moje telo a môj priestor. Emocionálne hranice chránia tvoje pocity, tvoje hodnoty, tvoj vnútorný svet aj zodpovednosť za svoje emócie. Tam sú príklady veľmi rozmanité. Napríklad, nemusíš riešiť všetky problémy druhých. Alebo nemusíš sa cítiť vinná za nálady druhých. Môžeš kedykoľvek povedať nie. Alebo nemusíš znášať manipuláciu alebo výčitky druhých ľudí. Častokrát, keď niekomu povieme nie, cítime sa aj vinní, pretože máme pocit, že sme spravili niečo veľmi zlé. Alebo keď spravíš aj chybu, za ktorú sa ospravedlníš a potom prídu výčitky a manipulácia, nie je to v poriadku. Ale keďže sme ľudia, ktorí majú emócie, city a pocity, tak častokrát práve túto manipuláciu a výčitky si zoberieme k sebe veľmi blízko. Tak nás to dokáže zmanipulovať, tak nás to dokáže emočne rozhodiť, že sa cítime zle. Myslím si, že všetci to veľmi dobre poznajú. Napríklad, ja som ti pomáhala a ty si sa ovďačila takto. To sú už výčitky a manipulácia, aby ste sa práve cítili zle. A častokrát sa to tak aj stane. Človek sa začne trápiť a cíti sa ako najhorší a zlý človek. Ale myslím si, že tak by to vôbec nemalo byť. Keďže sme ľudia a sme rozmanití a máme život, aký máme a robíme chyby, aké robíme, častokrát sa stanú okolnosti a situácie, ktoré nevieme tú chvíľu ovplyvniť. Dejú sa. Ale keďže sme ľudia a nemali by sme zabudnúť na človečinu, mali by sme si vedieť odpustiť a prijať tú rozmanitosť tých ľudí. Ako by sme to definovali jednou vetou? Moje emócie sú moja zodpovednosť. Tvoje emócie sú tvoja zodpovednosť.
Potom tu máme energetické hranice. Ide o to, ako na teba pôsobí energia iných ľudí, miest aj situácií a ako si chrániš svoj vnútorný pokoj. Napríklad, po stretnutí s niekým sa cítiš veľmi vyčerpane. Preberáš nálady druhých. Alebo cítiš napätie v miestnosti, kde je veľa ľudí. Alebo aj cítiš, že potrebuješ byť niekedy aj sám, aby si sa dokázal dobiť. Energetické hranice sú veľmi dôležité. Ak si energetik a pracuješ s energiami, vieš, o čom hovorím. Ja to niekedy veľmi intenzívne cítim. Niekedy, keď dojdem do miestnosti a je tam veľa ľudí, dokážem sa nacítiť na ich energie a nálada sa mi častokrát zmení. Aj stretnutie s druhým človekom ma dokáže veľmi vyčerpať. Nemusí to súvisieť iba s energiou, ale môže to súvisieť aj s našimi čakrami. Lebo každá naša čakra vibruje na nejakej inej frekvencii a tým priťahuje také isté frekvencie. Ale taktiež platí, že energetická hranica by mala fungovať. Jednou vetou. Nedovolím, aby ma cudzie energie pohltili. Ak by sme to mali v jednoduchosti povedať, tak by sme to možno povedali takto. Fyzické hranice chránia telo. Emocionálna hranica chráni srdce a psychiku. Energetická hranica chráni tvoju životnú energiu a tvoj pokoj. Ako spoznáš, že tvoja energia sa stráca? Začína to telom. Pocit únavy, vyčerpania, pocit prázdnoty alebo aj tlak na hrudi. Môžeš cítiť aj napätie v ramenách. Signály mysle. Neustále premýšľanie o tom človeku. Môže byť aj pocit zodpovednosti za emócie druhých ľudí. Môže to prísť až do bodu, kedy si nebudete vedieť dokázať oddychnúť, lebo budete stále premýšľať nad tým, čo sa stalo, ako sa to stalo, alebo aj nad tým konkrétnym človekom. Možno to ten človek hneď nedá najavo, ale možno vnútorne sa veľmi trápi a veľmi nad tým premýšľa. Možno sa sám seba pýta, či nie je najhorší človek na svete. Možno sa trápi a cíti sa vinný. Mňa niekedy veľmi mrzí, že človek sa nechce o tom porozprávať, ale hneď ide do útoku. A na rad prídu urážky, výčitky a manipulácia. Raz sa ma jedna klientka na to spýtala, prečo to tak je? Chvíľku som premýšľala, čo jej mám povedať. Ale potom som jej povedala len jednu veľmi dôležitú vec. Možno je to o tom, že si nedokázala urobiť vo vašom vzťahu hranice. Že má pocit, že si môže dovoliť. A tam je práve ten problém. Ty si v prvom rade dovol urobiť tú hranicu. Urobiť to pre seba. Keď ju spravíš pre seba, spravíš ju aj v tom vašom vzťahu. Ak by sme možno mali úplne kopať, prečo to tak je, prečo ten človek si nedokáže dovoliť urobiť energetickú hranicu, možno je to z toho dôvodu, pretože si nedokáže uvedomiť, akú hodnotu má v sebe, čo je, kým je a aký je. Možno nepozná úplne tú svoju hodnotu, tú svoju jedinečnosť. Tým pádom dovolí, aby ten daný človek sa niekedy takto zle správal. Strácať energiu môžeme pri rôznych situáciách, ako napríklad v rodine, v priateľstve, vo vzťahu, alebo aj v práci, alebo aj pri rôznych duchovných a spirituálnych kurzoch. A vieš prečo? Pretože vtedy možno človek má pocit, že musí byť stále svetlom, že musí byť stále pozitívny a vedomý. A niekedy pocit, že musíš, je na teba kladený veľmi silný tlak. A ten tlak môže spôsobiť, že ti to berie energiu. Pretože nie si to úplne ty, nie sú to tvoje pocity, pretože sa riadiš podľa toho, ako by to asi malo byť.
A čo sa vlastne od teba očakáva na takomto duchovnom kurze? To je aj jeden veľký mýtus v spiritualite. Tým, že spravíš energetickú hranicu, neznamená, že toho človeka máš menej rád. Možno to vnímaj trošku inak. Možno to vnímaj tak, že tak, ako máš seba rád natoľko, že potrebuješ a chceš spraviť energetickú hranicu, tak presne ukazuješ, že máš rád aj toho druhého, pretože chceš, aby bola medzi vami rovnováha. Pretože by si mal vážiť svoju životnú energiu a svoj vnútorný pokoj. Keď stratíš svoju životnú energiu, ty ju naberieš naspäť. Len to môže trvať viac času. Môže si to vyžadovať viac času a viac úsilia. A keď ide o stratu tvojho vnútorného pokoja, to už je veľmi dôležitá vec. Pretože si predstav, ako veľmi ťažko nadobúdaš svoj vnútorný pokoj a ako veľmi ľahko vieš o ňoho prísť. Ochrániť svoju vlastnú energiu nejde o strach. Nerobíš to zo strachu, ale robíš to z vedomia. Že si vedomý toho, že svoju životnú energiu nechceš strácať a nechceš strácať ani svoj vnútorný pokoj. Pri čítaní z duše častokrát dostanú ľudia svoje kľúče k tomu, ako si môžu ochrániť svoju životnú energiu. Ale aj tým, že môžeš počúvať samého seba. Môže ti pomôcť aj pobyt v prírode, vedomé dýchanie, uzemnenie. Aj si možno dovoliť na chvíľku odísť. Držať si odstup od situácií alebo aj od človeka, pri ktorom máte taký ťažký zlý pocit. Dovoliť si pokoj. Meditovať. Precítiť znova vnútorný pokoj. Dokázať si odýchnuť. Povoliť aj myseľ. Môžeš aj skúsiť sa pozerať na seba do zrkadla, chytiť sa za srdce a povedať si 3-krát. Nedovolím, aby ma cudzia energia úplne pohltila. Častokrát si aj ľudia vizualizujú, že sú v bubline. A vnímajú, že v tejto bubline sú chránení a nestrácajú žiadnu energiu. No niekedy mám pocit, že táto vizualizácia nestačí. Niekedy je nutné a veľmi dôležité to spraviť inak. Ako to vravím, tam, kde je zámer, je aj cesta. Niekedy je veľmi dôležité sa vedieť porozprávať aj sám so sebou, byť pravdivý k sebe samému, pochopiť, o kom to je, kto vám tento pocit, taký negatívny, spôsobuje, že máte potom pocit, že ste veľmi vyčerpaní a nemáte životnú energiu. Je dôležité mať na pamäti, že ľudia to robia častokrát nevedomé. Za tie roky v spiritualite som poznala aj ľudí, ktorí to robili aj vedomé. Že brali ľuďom životnú energiu, pretože oni mali málo. Dokonca poznám aj prípad, kedy žena sa spýtala muža, či mu môže zobrať energiu, pretože je veľmi unavená. On tým, že ju veľmi miloval, jej povedal áno. A tak sa ho dotkla. A prišiel ten pocit a moment, kedy ona mala dostatok energie a on zaspával. Ja nejdem súdiť, nejdem hovoriť, či je to správne a či je to v poriadku. Pretože aj v tomto prípade mal slobodnú voľbu, mohol si vybrať. Mohol jej povedať nie, ale tým, že jej dal súhlas, vlastne to povolil. Povolil, že mu môže zobrať jeho energiu. Takže v tomto prípade neviem, čo je horšie a čo je dobré, ale asi je to 50/50. No určite nie je pre mňa v poriadku, keď niekto to vie vedome urobiť, že zoberie tomu druhému energiu. Skôr by ma zaujímalo, či existujú ľudia, ktorí povedia na to áno. Či sú si vedomi toho, že im daná osoba zoberie energiu. Možno to pre nich neznamená niečo negatívne a zlé, pretože vedia, že tú životnú energiu nadobudnú. No možno si neuvedomujú, že životná energia trvá, kým sa nadobudne.
A myslím si, že by sme si mali svoju životnú energiu chrániť a strážiť. Lebo je to náš dar. Vďaka tomu vieme, že žijeme a žiť môžeme. Čo by len dali naši seniori za to, aby mali viac životnej energie? Často dostávam aj otázku, či sa musíme stále energeticky chrániť. Odpoveď znie nie. Pretože keď sme v súlade so sebou, naše prirodzené hranice sú tým pádom aj silnejšie. Najväčšou ochranou je aj najvyššia pravdivosť, pokojný nervový systém, sebahodnota a pochopiť, že môžete odísť z toho, čo vám škodí. Byť k sebe pravdivý, poznať svoju sebahodnotu a precítiť, že takto to už ďalej nemôže byť. Že to, čo už vám neslúži, čo vám skôr naopak škodí, je nutné a dôležité odísť. Urobiť to pre seba. Preto, aby ste mali pokojný život. Aby ste cítili a precítili pokoj na duši. Čím budete silnejší vo svojom vnútri, tak tým bude silnejšia aj vaša ochrana. V mojej práci to častokrát aj vidím inak, že si dvaja ľudia musia medzi sebou vrátiť úlomky duše. Tým pádom, keď si vrátia svoje úlomky duše, tak sa vysporiadajú a vyrovnajú, pretože si navzájom vrátia to, čo je ich. Viem, že je niekedy veľmi ťažké byť pravdivý k sebe samému. Ale tá najvyššia pravdivosť rovná sa sloboda. Je veľmi dôležité si chrániť našu životnú energiu a náš vnútorný pokoj. Urobte to hlavne pre seba, pre svoj rozvoj, pre svoj život, pre svoju budúcnosť, pre svoje zdravie. Poďme si teraz spraviť krátke cvičenie. Poď so mnou, dovol si to. Zavri si svoje oči. Pohodlne sa usaď a urob hlboký nádych a výdych. Predstav si, že stojíš na krásnej lúke. Okolo teba je plno farebných kvetov. Sem tam počuješ spievajúcich vtákov. A slnko krásne na teba svieti. Je ti veľmi príjemne. Cítiš sa dobre. Predstav si zlaté svetlo. Toto zlaté svetlo je tvoja energia. Predstav si, ako táto zlatá energia sa ti vracia späť zo všetkých miest. Tam, kde si ju nechal. Predstav si to, ako táto zlatá energia v tebe prúdi, ako sa do teba dostáva. Je tvoja. Predstav si ten vodopád zlatej energie. Vnímaj svoju energiu späť.
Bez pocitu viny a pochybnosti si zobral iba to, čo je tvoje. Hlboký nádych a výdych. Teraz v duchu opakuj po mne. Moja energia patrí mne. Som v bezpečí v mojom priestore. Hlboký nádych a výdych. Môžeš otvoriť oči. Je dôležité precítiť, že nastavenie hraníc neznamená egoizmus, ale je to forma sebalásky a sebahodnoty. Je veľmi dôležité o tom hovoriť. Nehanbiť sa, nemať ani voči tomu strach, ale vedieť to definovať. Vnímať a vidieť tú najvyššiu pravdivosť, byť k sebe úprimný a vedieť, v čom to je. Čo sa to deje? Dovoliť si vidieť tú najvyššiu pravdu. Vnímať tú odpoveď. Vnímať aj druhého človeka. Ako na vás pôsobí? Ja viem, že je to častokrát aj veľmi ťažké, ak ide o rodinného príslušníka, ak ide o vašu vlastnú rodinu. Ale ak ide aj o vašu vlastnú rodinu, aj o konkrétneho člena rodiny, neznamená, že za to, že je vaša rodina, to môže pri ňom tak byť. Nikto vám nemôže uberať od energií, ani vaša vlastná rodina. Majte na pamäti, že vy žijete na tomto svete. Že vy ste vy. Vy existujete, žijete, dýchate a existovať, žiť a dýchať aj v budúcnosti chcete. Chcete mať život plnohodnotný, láskyplný a precítiť ten pokoj vo vašej duši. Hranica ukazuje vašu sebahodnotu, keď si dovolíte robiť hranice. Keď si ju dovolíte urobiť, tým pádom si dovolíte urobiť aj niečo pre seba. Preto, aby vám bolo lepšie. Aby ste dokázali sami so sebou fungovať. A aby ste dokázali vidieť aj tie krásne chvíle, ktoré vás čakajú. S dostatkom energie, samozrejme. Keď chránime našu životnú energiu, neuzatvárame sa pred svetom. Neznamená to sebectvo, ani egoizmus. A nemusíte sa cítiť vôbec vinný. Naopak, učíme sa byť vo svete prítomný bez toho, aby sme strátili samých seba. Touto myšlienkou by som sa chcela aj rozlúčiť. Majte sa krásne, dávajte na seba pozor a na budúce sa vidíme s novou témou. Ahoj!